Slovník ruského národného jazyka predstavili jeho hlavný redaktor dr. Julian Ramač i Slavko Sabo, techničný redaktor toho dvotomného vydania. Slovník po charakteru opisno-etymologijný, u ním za okolo 24 tisíc slova, potolkované značenie i pochodzenie, tá premenky, aký dožili pres čas u bešedy. Profesor Ramač slovník zložil v sotrudníctve so našimi jazyčnými fachovcami i studentami oddelenia za rusinistiku a u konsultácii so informatorami o našej národnej bešedy. Robota počala, tak zazberovať som počal lexiku. Koncom 70. rokov prešlého veku, znači 77. 8. takže, i odtedy vše intenzivnejšie. Evo, znači odtedy prešlo už tak 40 roky. Slovník robený skoro 2 roky. Profesor posielal bukvu po bukvu, ja to prelamoval, vracal jomu, on prepatral i tak dalej, dokým mne prišli po podrukovanie. Slovník vydrukovaný u 400 prikladníkoch a vydali ho v jedno oddelenie za rusinistiku, Závod za kultúru vojvodianských rusnácov, Družstvo za ruský jazyk, literatúru i kultúru i novinsko-vydavateľná ustanova Ruské slovo.